Montovaný dom Efekt 27 je úsporný štvorizbový prízemný dom v tvare štvorca. Efekt 27 je rozdelený na dennú a nočnú časť. Preto sedenia s priateľmi a rodinou nijak neovplyvňujú a nerušia deti pri spánku v spálni. 3 izby na zastávanej ploche 121 m2 zreteľne ponížia obstarávaciu cenu domu a zároveň ponížia aj prevádzkové náklady. Montovaný dom Efekt 27 vieme zhotoviť aj s prestrešenou terasou pozdĺž obývacej časti domu. Obytná plocha montovaného domu je 84,5 m2. Úžitková plocha domu je 98 m2 a zastávaná plocha 121 m2. Cena za hrubú stavbu sa začína na sume 26 521 eur. Ak sa rozhodnete pre výstavbu holodomu, cena bude 63 016 eur. Pri výstavbe domu na kľúč zaplatíte len 72 325 eur.